faktúru, že nemám, len a začala čítať, že ohnutý rám a ja neviem čo, víš. A ja hovorím, ako to není pravda, ukážte mi fotky, to tiež nemám. No tak keď budete mať fotky, faktúru ma máte. Pošla aj tá smrdla. Toto je taká červená, pozri. No, tá smrdla. Bola v piči normálne vyklepaná a víš, ak išla na mňa, ale však pán Abel, však to je pre vás len 18 €, však my chceme len 180 €, to je pre vás 10%, to je 18 €, tak to vás nezabije. A ja hovorím, dobre, že 18 €, ale za čo 18 €? Však tam bola celková škoda možno 20 €. A ja vám mám zo mojej onej zaplatiť, tú spolúčasť a ešte odpoistovne. No dobre, tak ja tú faktúru teda zoženiem. Víš, a už bola taká urazená, že čo som si to vôbec dovolil, víš? Že vôbec také niečo pýtam. Víš, tu sa robá podvody a s úsmevom, akože ešte, že čo by si chcel, ne? Však teda.